Cyprian Majerník, rodák z nedalekých Veľkých Kostolian, bol príslušníkom generácie, ktorú nazývame ako generácia 1909. Boli to umelci a umelkyne narodení približne v tomto roku, avšak toto pomenovanie im až o mnoho neskôr v 60. rokoch vymysleli Karol Vaculík a Ľudmila Peterajová a dali im názov generácia 1909 s podtitulom Svedomie doby. To svedomie doby je aj v prípade Cypriana Majerníka mimoriadne vystihujúce. Totiž on ako veľmi, veľmi senzitívny, ale aj veľmi v prejave zanietený výtvarník bol príslušníkom doby, ktorá nepriala veľmi slobode, o mnoho viac priala strachu, priala prenasledovaniu a bolesti. Práve tieto okamihy možno zachytiť aj v diele Cypriana Majerníka, ktorý sa v 30. a 40. rokoch síce dočkal uznania, avšak ten jeho osud bol veľmi ťažký, bol spletený práve bolesťou a depresiami, v súvislosti s ktorými sa napokon rozhodol predčasne ukončiť svoj život. Je však podľa môjho názoru dôležité práve v tejto dobe si pripomínať to posolstvo celej generácie 1909, ale aj obrazov Cypriana Majerníka, ktoré vlastne upozorňujú nad bolesťou spôsobovanou nenávisťou a vojenskými konfliktmi. Práve v ich diele, ktoré sú zastúpené aj v zbierkach Galérie Jana Koniarka, si môžeme pripomínať, ako blízko sme potenciálnemu nebezpečenstvu, ktoré už nám v minulosti priniesla nesloboda. Cyprian Majerník a jeho generácia, respektíve ich diela, boli typické veľmi špecifickou zemitou farebnosťou. Táto vystihovala akúsi ťaživosť tej doby a tie námety to zachytávali rovnako. Často to boli námety utečencov, boli to námety nejakého smútku nad stratou blízkych ľudí. Boli to vyslovene námety smrti, napríklad mŕtvych po náletoch alebo po nejakom vojnovom pustošení. A tieto už pri prvom stretnutí s dielom Cypriana Majerníka, ale aj iných predstaviteľov a predstaviteľiek tejto generácie vzbudzujú vysokú mieru empatie. A to je pre mňa aj na prípade Majerníkovej práce veľmi, veľmi dôležité, že nás neustále podnecujú k tomu vracať sa vlastne týmto udalostiam, ale aj dávať si potenciálny pozor pred nejakým ďalším rizikom, ktoré v súčasnosti prichádza. Tento človek bol pre mňa predstaviteľom jedného zaujímavého spojenia na tú dobu veľmi dôležitého, a to spojenia českého a slovenského prostredia. Totiž Cyprian Majerník, napriek tomu, že sa narodil vo Veľkých Kostolanoch, tak veľkú časť života pôsobil v Česku, študoval v Prahe a bol jedným z tých predstaviteľov generácie 1909, ktorý sa skôr spájal s tým českým prostredím, ale zároveň bol mostom k druhej časti tejto generácie, a teda k tej slovenskej, a istým spôsobom aj pracoval na akomsi prepojení myšlienkovom, ale aj tvorivom prepojení Slovenska a Česka, čo bolo po vojne teda čiastočne aj ocenené, keď teda Cyprian Majerník si toto ocenenie nedokázal potom z dôvodu predčasnej smrti naplno užiť. Ale možno, že aj ten odkaz spájania národov dnes s Cyprianom Majerníkom možno nejakým spôsobom spájať.